A Božia láska je to podstatou kresťanského života. A poštol Pavol hovorí, keby som mal dary, neviem aké, keby som mal vieru, ktorá by vedela vrchy prenašať, keby som mal múdrosť, neviem akú, keby som mal moc od Boha, neviem akú, ale nemal by som Božiu lásku agape, tak som ničím. A to nič znamená nula. A ak nie je niečo budované na Božej láske, my môžeme mať moc, my môžeme mať múdrosť, a ak nie je niečo budované na Božej láske Agapé, tak to znamená, že to pred Bohom neobstojí. Môže to byť pekné, môže to byť veľké, môže to byť krásne, ale to, čo nie je z Božej lásky Agapé, nemá podstatu v Božom kráľovstve. A preto je tak dôležité posolstvo Božej lásky Agapé, pretože láska Agapé je podstatou kresťanského života. Budeme hovoriť aj o Korinskom zbore neskôr. Zbor, ktorý mal najviac darov svetého Ducha a najväčšie problémy. Ja neviem, či by niekto tam chcel byť pastorom v tom zbore, ale tak obrovské problémy, tak, tak toľko telesnosti, toľko hriechu, čo Pavol musel riešiť v tomto zbore, nevidieť pomaly v iných zboroch v novom zákone. A preto Pavol hovorí o Božej láske agape aj pre tento zbor. Dnešnú tému som nazval skutočný test Božej lásky. A ten skutočný test Božej lásky je odpustenie. A pozrieme sa do druhej knihy Samole 9. 9. kapitoly a budeme hovoriť o tom, čo je Božie odpustenie. Žiaľ, veľa kresťanov je oklamaných a myslia si, že odpustili, a žijú v klamstve. Preto je tak dôležité kázať posolstvo pravdy, alebo len pravda vyslobodí. Keď počujem pravdu a uverím v pravde, tak len pravda ma môže vyslobodiť. Preto veľa, veľa ľudí žije v neodpustení, napriek tomu, že verbálne deklarujú, že odpustili. Ale, ale ich život, ich ovocie to nenesie. Sme v sérii o Božej láske. A Božia láska je a Božia láska koná. A čo je skutočná láska? Skutočná láska je Božia láska. Boh je zdrojom skutočnej nefalšovanej lásky a Boh je zdrojom pravdy. Pán Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda je život. Nie inej pravdy, nie inej cesty, nie iného života k nebeskému Otcovi len skrze Ježiša Krista. Ježiš je to vstupnou bránou. Ježiš hovorí, ja som pravda. A táto skutočná Božia láska je charakteristická tým, že je to nepodmienečná láska k nedokonalým ľuďom, hľadajúca ich najlepšie dobro, ktorá často vyžaduje obeď a v konečnom dôsledku prináša stále slávu nebeskému Bohu. Toto je skutočná, nefalšovaná Božia láska. A túto Božiu lásku nám Boh dáva skrze pôsobenie Svetého Ducha. Čím viac sme plní Ducha Svetého, tým viac budeme milovať ľudí. Čím menej sme plní Ducha Svetého, tým viac sa budeme správať telesne. Naposledy sme hovorili o tom, čo láska robí. Láska miluje komplikovaných problémových ľudí. A kto sú tí problematickí problémoví ľudia v našom živote dnes? Ak rozmýšľame nad problematickými ľuďmi v našom živote, najprv sa musíme pozrieť sami do zrkadla, či my nie sme tými problematickými ľuďmi. Preto bola praktická otázka pre každého z nás, ako je to žiť s nami doma. My často vidíme brno v oku toho druhého, ale sami sebe sme úplne v iných meritkách. My na seba máme úplne iné meritka, iné, iné parametre. Čiže ako je to žiť so mnou doma? Ako ja sa vidím v tom zrkadle? Dnes budeme pokračovať ďalej v téme milovanie problematických ľudí a budeme hovoriť o teste skutočnej lásky. Skutočná láska musí byť stále skúšaná, musí byť stále testovaná. Ak niečo má byť dobré a funkčné, musí to byť vyskúšané, musí to byť otestované. Najlepší a zároveň najťažší test skutočnej lásky je odpustenie. Bez odpustenia láska nie je skutočná pretože skutočná láska odpúšťa. Skutočná láska odpúšťa. Pozrieme sa na čas života kráľa Davida, ktorý nebol ľahký v tej danej situácii, ktorú budeme rozoberať, a vysvetlíme si aj prečo. David, židovský kráľ. A toto je skutočný príbeh, to, toto nie je vymyslený príbeh. Prvým izraelským kráľom sa stal Saul. Ale Saul nepočúval Boha a preto si Boh vyvolil na miesto neho Davida. Ale ešte kým sa stal Dávid kráľom, ho chcel Saul zabiť. Saul nerešpektoval hospodina. Vošiel do svoj vole. Siahol na veci, na ktoré nemal. Nedal si povedať a preto ho hospodin zavrhol a vyvolil si Dávida. A Savla ovládol zlý duch a nakoniec skončil u veštice, ale pokiaľ ešte žil, tak tento zlý duch ho ovládal a žiarli na Davida a Davida chcel zabiť, lebo vedel, že David je pomazaný za ďalšieho kráľa. Sám ten, ten duch o tom vedel. Po dlhom čase, kedy Saul prenasledoval Davida, David musel utiecť k filištincom, aby si zachránil svoj život. A v tom čase nastala vojna medzi filištincami a Izraelom. A Dávid chcel ísť bojovať po boku filištincov, ale tomu nedovolil, lebo sa ho báli, že keď príde tuhý boj, tak sa môže obrátiť Dávid proti, proti filištincom. Dávid musel utekať. Nejakú dobu musel sa skrývať v jaskyniach, pretože ho sál chcel zabiť. V tom boji, ktorý prišiel v boji medzi filištincami, a Izraelcami zomiera Saul a jeho syn Jonatán. A Boh ochránil Davida, aby sa nezúčastnil v tohto boja. A tak neskôr po smrti Saula a smrti Davida a Jonatána sa David stáva kráľom. No a tu začína naša kázeň. Budem, budeme rozprávať o troch znakoch, ktoré skutočne obsahuje skutočné Bože odpustenie. Ako ja môžem rozpoznať to jedno, že niekto odpustil? O tom, ako skutočná láska odpúšťa. Druhá kniha Samola, 9, 9. kapitola, 1. verš začína týmto. Potom David povedal, ostal, ostal ešte niekto zo Savloho domu, aby som mu preukázal láskavosť kvôli Jonatánovi. Slovo láskavosť znamená milosť, nemenná láska. Ak David sa pýta, či neostal niekto zo Savlovho domu, tak musíme rozumieť tomu, že Savlová rodina bola jeho nepriateľom. Každý, kto zostal zo Savlovho domu, mohol byť potenciálnym nepriateľom Davida. Hrozbou pre jeho osobnú bezpečnosť alebo politickú budúcnosť. Pozrite sa, stále to bolo tak, že keď nastúpil nový kráľ, tak dal vyvraždiť e, rodinu predošlého kráľa preto aby nikto z tej rodiny predložského kráľa nemohol nejakým spôsobom sa dostať opäť k moci a to boli jeho uhlavní nepriatelia. A tak David je kráľ. A David to mohol spraviť. Dokonca ešte mal na to ten dôvod, pretože Saul ho prenasledoval a chcel ho zabiť. Tak mohol teraz z pozície kráľa vykonať pomstu nad celou Saulovou rodinou a tým vyhubiť celú túto rodinu, ako svojich potenciálnych nepriateľov a nebezpečných ľudí, ktorí mohli siahať na jeho politickú kariéru a na jeho trón ako kráľa. A tomu potrebujeme rozumieť, že David bol v tejto situácii. Ale David tu hovorí, nie, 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 ja takto jednať nebudem, aj keď som kráľ. Ja som odpustil Saulovi, ja som odpustil celej jeho rodine. A ja im chcem preukázať milosť a láskavosť. Preto náš prvý bod odpustení je tento. Odpustenie je nepodmienené. A prečo je táto veta tak dôležitá? Prečo je odpustenie nepodmienené? Niektorí ľudia povedia, ja som ochotný odpustiť tomuto človeku, ktorý mi ublížil, ale musí prísť ku mne a ospravedlniť sa. A toto sa môže navonok javiť ako dobré. Ale nie je to tak. V skutočnosti, ak my sa prehrešíme voči niekomu, samozrejme musíme ísť za daným človekom a prosiť ho úprimne zo srdca odpustenie. Ale keď niekto zhreší proti nám, ak nás niekto zraní, ak nám niekto ublíži, my mu musíme odpustiť zo srdca, či daná osoba za nami príde, alebo nepríde a prosí nás o odpustenie. Ja musím v tom momente danému človeku odpustiť. Bez ohľadu, či ten človek príde, sa mi ospravedlniť a prosí o odpustenie, alebo nie. Toto je moja povinnosť a zodpovednosť pred Bohom. Ja potrebujem odpustiť. A preto tá prvá veta, ktorú som začal, je zlá. Ja by sa to na že dobre, musí prísť za mnou, aj to je zlé. Ja mu musím v svojom srdci odpustiť. Bez ohľadu na to, či ma ten človek nájde alebo nenájde. Vyhľada alebo nevyhľada. A toto je dôležitá pravda. Toto je pravda, ktorú prehlasujem. Toto je Božia pravda. My potrebujeme odpustiť, nech sa deje čokoľvek. My sme zodpovední za náš postoj. My sme zodpovední za svoj duchovný stav. A preto ostatné vysvetlenie je falošné vysvetlenie. Nie je to pravda. A ľudia uveria týmto falošným mnohí kresťania, že musí... to nie je pravda. Pravda je to, že ty a ja musíme odpustiť. Naša zodpovednosť je odpustiť zo srdca bez ohľadu na reakciu danej osoby. Toto správanie danej osoby je mimo našu kontrolu. Ja nie som zodpovedný za správanie sa daného človeka. Ani za jeho reakcie, ani za jeho rozhodnutia. To nie je moja zodpovednosť to je mimo mojej kontroly. Ja som zodpovedný za, svoju, za svoje správanie. Aby horkosť nebola v mojom srdci. Nenávisť, neodpustenie, zlorečenstvo, pomstiktivosť. Za to som zodpovedný ja. Davidovo rozhodnutie bolo odpustiť zo srdca každému zo Savlovho domu. A teraz je dôležitá otázka, ako to vieme. Vo prídu kresťania a prehlasujú, ja som ti odpustil, ja som ti odpustil, len počkaj, ako to vieme. Ako vieme, že David odpustil Saulom domu? Pretože veľa ľudí deklaruje verbálne, ale to nemusí byť tak. Ako vieme, že David neprechoval žiadnu zlomyselnosť, pomstu, hnev, horkosť vo svojom srdci voči samotnému Saulovi a jeho domu? Ako to vieme? Na základe čoho to môžeme dokázať, na základe čoho to môžeme vidieť, na základe čoho to vieme skúmať? na základe ovocia, ktoré daný človek prináša. Pán Ježiš hovorí, že strom poznáme podľa ovocia. Preto ak je dobrý strom, tak rodi dobré ovocie, ak je zlý strom, rodi zlé ovocie. No aké ovocie odpustenia priniesol Dávid. Toto je čas, budeme čítať 2. Samuela 1. kapitola 11. 12. A toto je čas, kedy Saul a Jonatán boli práve zabití rukou filištíncov na vrchu Gilboa. Keď sa to Dávid dozvedel od jedného posla s Amalekovcov, ktorý mu prišiel a povedal túto, túto, správu, keď sa to Dávid dozvedel, je napísané, Dávid chytil svoje šaty a roztrhol ich. Toto je znak hlbokého zármutku a žiaľu a postoja, ktorý ukázal aj ostatným ľuďom okolo seba David. Ešte stále to mohlo byť divadlo, ešte stále to mohlo byť farizejstvo. Je veľa kresťanov, ktorí sú farizej, hrajú divadlo pred ostatným. Oni vedia, sa naučili veci, že takto by to malo byť to odpustenie. Ale my pôjdeme ešte hlbšie a ešte hlbšie a uvidíme, že to David myslel úprimne vážne. Podobne i všetci mužovia, ktorí boli s ním, smútili, plakali a postili sa, až do večera pre Saula a jeho syna Jonatána. A aj pre ľud hospodinov, aj pre dom Izraele, pretože padli mečom. Inými slovami, Dávid nepovedal svojmu ľudu, a teraz je to prvé, prvé ovocie, majme party, oslavujme, môj nepriateľ padol. Huhu, hurá, všetci, poďme sa, zhromažíme, chválme Boha, aj modlíme sa, úctievajme Boha, lebo môj nepriateľ zahynul, težme sa celý národ. prvý znak ovocia odpustenia. Dávid plakal, postil sa a modlil sa, povedal, nie, nebudeme toto robiť. Vtedy Dávid zaspieval tento žalúspev nad Savlom a nad jeho synom Jonatanom a prikázal, aby ho judejcov naučili ako pieseň o luku. Ten je napísaný v knihe Úprimného. Ozdoba tvoja, Izrael, na tvojich výšinách pobytá, o ako padli bohatieri. Neoznámujte to v gate. Nerozhlasujte po uliciach Aškelonu. Nerozprávajte túto smutnú správu, aj keď zomrel môj nepriateľ. Nešírte túto správu kde Ďalší znak ovocia. Netešte sa z toho. Zomrel kráľ kráľ izraelský, neoznamujte to, nerozhlasujte to, netešte sa z toho. Aby sa netešili celí filištíncov a nejaseli celí neobrezancov. Vývrchy Gilboji, nech nie je to na vás rozsia ani dažďa, ani vzlínania vlahy z poli. Bo tam bol pohodený štít bohatierov, štít Saulov, olejom nepomazaný. Luk Jonatánov sa neodvracal od krvi pobytých a od tiel hrdinov a prázdny nevracal sa Saulov meč. Sávla a Jonatán, ktorí sa ľúbili, milí si boli v živote, ani smrťou nedali sa rozlúčiť. Nad orlou boli rýchlejší, nad levou boli silnejší. Vy, céri Izraela, oplačte Sávla. Toto hovorí Dávid. Nebudeme robiť party, nebudeme rozhlasovať, budeme smútiť za kráľom, ktorý vás obliekal v purpura skvost, ktorý vám zlaté ozdoby kládol na šaty, O ako padli bohatieri uprostred boja, Jonata na tvojich výšinách zabitý. Žiaľ ma tiesni za tebo, brat môj Jonatán, bol si mi premili, tvoja láska mi bola zázračná, bola nad lásku žien. O ako padli bohatieri a pohynuli nástroje boja. David je skľúčený a zlomený v svojom srdci. On sa neteší, že jeho nepriateľ bol odstranený. On sa neraduje, on to nešíri, on nerobí party. Ale on plače, on hovorí, nerozprávajte o tom. Biblia hovorí pri príslovie 24: Netež sa, keď padne tvoj nepriateľ. A keď sa potne, nech ti srdce neplesá. Aby to hospodin nevidel. Bolo by to v jeho očiach zlé a odvrátil by od neho svoj hnev. V svojom živote už som mohol mnoho vedieť. A videl som veľa kresťanov, ktorí sa tešili z toho, keď sa druhým kresťanom stalo zle. A ja vám chcem povedať, že toto nie je znak odpustenia. Toto je znak horkosti, nenávistie, pomsty. Modlil som sa, teším sa z toho, že sa ti toto stalo. Toto nerobí Svetý Duch. Toto nie je Božie odpustenie. Toto nie je Božia pravda. Toto nie je Božia sloboda toto je Božia pomsta, horkosť. Modlíme sa, aby Boh pomstil tých ľudí, aby ich zničil a potom sa z toho tešíme, keď sa tak stane. Toto je nahony vzdialené od Božej lásky agape. Toto nie je láska. Láska agape nepraje druhému zlé. Toto nie je láska agape. Láska sa neteší, agape sa neteší z pádu druhého človeka. My vieme, že Boh je nad tým všetkým. My vieme, že Boh dovolil, aby sa padol. Ale Dávid sa netešil v svojom srdci. Dávom ma smutok a žiaľ. Dávid nezahral divadlo na vonok pred ľuďmi, ako on smúti za ich smrťou, lebo sú manipulátori, ktorí vedia na vonok, sú tak zdatní, dokážu tak manipulovať. A viete, ako rozpoznáme manipulátorov? Podľa ovocia. Veľký pozor si dajme, podľa ovocia. Oni sa dokážu naučiť. Oni dokážu uh, zistiť množstvo informácií, ako sa mám správať. A to všetko vyzerá ako podobné pravde. Títo ľudia sa naučia presne to z Biblie, ako toto urobiť, že sa to javí ako, že som odpustil. Ale Duch Svätý je Boh a on vidí všetko. Preto je napísané, že Boh skúma srdce. A ja ľudí môžem oklamať, ale Boha neoklamem. A Boh to vidí. Boh vidí moje motívy, moje srdce. David nezahral divadlo na vonok pred ľuďmi, ako on smúti za ich smrťou, alebo vnútri bol plný nenávisti, ktorú skrýval a začal tajne spriadať plány proti Saulovmu domu. Toto robili farizei, ktorí sa snažili stále predstúpiť pred Ježiša s falošným srdcom, preto Ježiš o nich povedal. Beda vám, zákonnici a farizei pokrytci, lebo čistíte čašu a misu zvonka, ale vnútri, aha, zvonka ste rovnakí ako ostatní ľudia, ako kresťania, Zvonka preste, urobíte to isté. Dvíhate ruky na bohoslúžbách, modlíte sa, dávate peniaze do zbierky. Na vonok vás nepoznáte, ale vnútri, vnútri ste skazení. Vnútri ste plní zlosti, nenávisti, pomstichtivosti, neodpustenia. Tak sa aj vy na vonok zdáte ľuďmi spravodlivými. Pane Ježiš hovorí, zdáte sa na vonok, že ste spravodliví, no vo vnútri ste plní pokritectva a nepravosti. No a oni zúrili. Zúrili a chceli Ježiša zabiť. Lebo prečo? Pretože Boh odkryl srdcia a motivy. Boh skúma srdce, Boh skúma motivy. A beda tým, hovorí Boh, ktorí navonok sa tvária, že sú ľudia, ktorí robia dobré a vo vnútri sú skazení. Pretože Boh skúma srdcia, Boh bude súdiť na základe motivov. Dávid skutočne smútil za Saulom a Jonatánom. To bolo jeho srdce. Možno, že boli ľudia v jeho okolí, ktorí si mysleli, no David hra divadlo teraz. Ale tak, ako išiel čas, videli, že David to myslí vážne. A my to uvidíme ďalej v tomto príbehu. Mimochodom, keď Saul prenasledoval Davida, pretože ho chcel usmrtiť, David mal viac ako jednu možnosť Savla zabiť. Dokonca jeho najbližší spolupracovníci mu hovorili, teraz je čas, kedy ti ho Boh vydal do rúk. V tej jaskyni. Jeho najbližší mu to rozprávali. David povedal, nie. Viete prečo? Pretože sa bál Boha. Mohol zabiť Savla ale vedel, že by urobil nešľachetný čin. Vedel, že by to bolo ľudskou silou a ľudskou mocou, aby sa, ako by sa mal dostať k, k, tomu, aby bol kráľom. Nie. Povedal, ja sa bojím Boha, ja toto neurobím. Buďte ticho všetci. Vy sa nebojíte Boha. Nikdy to neurobil. Neriešil to svojou vlastnou rukou, ale odozdal to Bohu, aby Boh jednal so Saulom, Svojím spôsobom a vo svojom čase. A toto je veľmi, veľmi dôležitá vec. To je ďalšia hlboká pravda. Kedykoľvek my preberáme iniciatívu namiesto Boha, bránime Bohu, aby Boh vykonal svoju pomstu a svoj súd. Pretože Biblia hovorí, Bohu patrí pomsta, On odplatí. Ak takto jednáme. Toto je znakom, že nedržíme sebe horku za pomstu, lebo to vydáme do Božích rúk. Minule som rozprával o tom, že my nedokážeme ľudí zmeniť a nie sme tu, aby sme zmenili ľudí. Potrebujem vydať do Božích rúk. Božia láska je a Božia láska koná. A Boh nám ponúka odpustenie pre nás. A ako to vieme? Rímanom 5.8 je napísané. No Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, Všimnime si, že Boh dokazuje svoju lásku k nám. To znamená, že Božia láska je a Božia láska je činná, Božia láska koná, že Kristus zomrel za nás. Boh poslal, Boh koná, Božia láska agape koná, že poslal svojho syna, Kristus prišiel a zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Keď sme my boli ešte hriešnici, Ježiš zomrel za nás. A čo to znamená pre nás? To, že milosť je nezaslúžená priazeň. A ak toto pochopíme a zažijeme, toto odpustenie, tak potom to môžeme odozdať aj my ďalej. Ak my nezažijeme túto milosť, nezaslúženú priazne, tak nemáme čo dať ľuďom ďalej. A preto odpustenie je bezpodmienečné. V Savlovom dome bol sluha a menom Cíba. A toho predvolali k Dávidovi. A kráľ sa opýtal, počúvaj Cíba, on odpovedal, áno, tvoj sluha počuje. Na to kráľ povedal, nie je to už nikoho z kráľovho domu nažive, aby som mu preukázal Božie milosrdenstvo. Na to cíva odpovedal kráľovi, je ešte jeden, Jonatánov syn, ale chromý je na obe nohy. Dávid hovorí, chce mu preukázať Božie milosrdenstvo. A čo tým David naznačuje? David rozumel tomu, čo je Božie milosrdenstvo, čo je Božia milosť. On rozumel tomu, čo je odpustenie. On, on poznal Božiu lásku. A chcel to vyjadriť navon, no komukolvek to zostal zo Saulho domu. On vedel, že táto láska, ktorá je v ňom, nepochádza z človeka, ale z Boha. Aby pochádzala z človeka, tak sa pomstí a vyhľadí celý Saulov rod. A na to mal aj dôvody. Čo je také podstate na milosrdenstve Božom? Dávid preukázal Božiu milosť a láskavosť domu Saulom, pretože sám to zažil vo svojom živote. Takže prvá dôležitá vec, prvé ovocie odpustenia je, že je nepodmenečné, neklade si podmienky. My potrebujeme odpustiť stále, nech sa deje čokoľvek. Druhá vec, je sú následky, dôsledky, to je ďalšia vec. Hej. Ale my v svojom srdci musíme stále odpustiť. A to odpustenie sa prejavuje v našom praktickom živote, že nesieme ovocie odpustenia. Ak ja niekomu som odpustil, tak nebudem o ňom zle rozprávať. Nebudem špiniť povesť tohto človeka. Nebudem ho osočovať na, na miestach, na ktoré nemám. Nebudem ohovárať ho poza jeho chrbát. To je jeden zo znakov odpustenia. Ak to robím, Darmo rozprávam, že som odpustil, zostávam v a v neodpustení. Druhá dôležitá vec o odpustení je, že je nezaslúžené. Prečo je toto tak dôležité? Niektorí ľudia povedia, ja neodpustím tomuto človeku, pretože si to nezaslúži. A ja aj s tým súhlasím. Nezaslúži si to daný človek. A urobil veľa zlého a ten Danos naozaj si to nezaslúži. Ale pravdou je, že ani ja si nezaslúžim, aby mne bolo odpustené. A ani ty. Preto sa to nazýva milosť, čo znamená nezaslúžená priazeň. Dávid poznal, že čo to znamená prijať milosť, ktorú si nezaslúžil. Ako to on zažil? Všimnime si. Vtedy vošiel kráľ Dávid, bol kráľom, ešte len krátky čas, posadil sa pred Hospodinom ma hovoril, kto som ja? Hospodine, pane, a čo je v môj dom, že si ma doviedol až sem? David bol krátko novým kráľom Izraela. A toto možno, že bola chvíľa, kedy mal stišenie v chráme a rozímal, modlil sa. A zrazu hovorí, pane, kto som ja? Vedenie som nič. David rozumel, že Boh naplnil svoje zastúbenia v jeho živote. A teraz sa stal kráľom v Izraeli. Ale porozumel ešte niečomu oveľa hlbšiemu. Nikdy si nezaslúžim to, kde som teraz. Nikdy, on si nikdy nezaslúžil byť tam, kde bol. Bolo mu to dané skrze Božiu milosť. A on to vedel. On si to uvedomoval. A my tiež môžeme prísť k Bohu s rovnakým postojom. Páne, kto som ja? Kto som ja, že si ma našiel? Kto som ja, že si mi odpustil moje hriech? Kto som ja, že som toľko toho zlého správil? Kto som ja, že som podvázal svoju manželku? Že som ukradol peniaze? Že som falšoval peniaze? Kto som ja, že teraz si ma našiel a že si mi odpustil moje hriechy? Kto som ja, že si prišiel a poslal svojho syna Bože, aby zomrel za moje hriechy? Kto som ja, že sa môžem volať synom živého Boha? Cérov živého Boha? Kto som ja, že si mi pripravil budúcnosť, kde môžem byť navždy s tebou? Kto som ja? Ja si to nezaslúžim. Odpustenie si nikto z ľudí nezaslúži. Viete, keby sa Boh rozhodol, mohol zničiť ľudí. Mohol zničiť. Ale Boh to neurobil. Ciba, Davidov sluha, hovorí kráľovi, je tam jeden člen Saulovej rodiny, ktorý je chromý na obidve nohy. Kráľ sa ho pýtal, a kdeže je? A Ciba odpovedal kráľovi, je v dome Amielovho syna Machira v Lodebare. A vtedy kráľ David poslal po ňoho a dal ho priviesť z domu Amielovho syna Machira z Lodebaru. Meno Lodebar znamená miesto bez pastvy. Inými slovami, je to vyprahnutá suchá zem. Nie je tam zem, ktorá neprodukuje žiadne ovocie, žiadnu zeleninu, je bez života. A kto bol syn Jonatána, ktorý bol chromý na obidve nohy? Keď Mefi Bošet, syn Savolho syna Jonatána, predstúpil pred Dávida, padol na tvár a poklonil sa Mefi Bošet. A David zvolal Mefibošet a ten odpovedal, aj hľa tvoj sluha. Mefibošet bol vnukom Savla a stretol sa tvárou tvár s kráľom. A prečo si Mefibošet nezaslúži priazeň? Prečo si nezaslúži milosedenstvo, ktorému dával kráľ David? Tu sú dve príčiny, Stále patril k Saulovej rodine, čiže technicky bol stále Davidovým nepriateľom. Bol nepriateľ. A po druhé, bol bezmocný. Nehovori len o jeho fyzickej kondícii, že bol závislý na niekom, aby sa o neho staral, ale taktiež nebol schopný zabezpečiť žiadnu potravu. Pretože na mieste, kde býval, v Lodebare, nebola žiadna pastva, nebola žiadna úroda. Bol bezmocný. Takže najmenej dve príčiny, prečo si Mefibošet Mephi, nezaslúži priazeň. Bol nepriateľom a bol bezmocný. A prečo hovoríme o týchto dvoch veciach teraz? Pretože je to presne to, ako nás popisuje Biblia. Teba a mňa, predtým, ako sme nadobudli vzťah s Ježišom Kristom. A čo tým myslím? Pozrime Rímanom 5.10. Lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťového syna, už tedy, keď sme boli Nepriatelia. Koho sme boli nepriatelia? Boha. O čo skorej budeme zachránení jeho životom, keď sme zmierení? Slovo nepriatelia v tomto texte naznačuje nezmieriteľné nepriateľstvo. To sa nedá zmieriť. No a ako my môžeme byť zmierení s Bohom? Paul píše. Skrze smrť jeho syna, Ježiša Krista. Takže prečo ty a ja si nezaslúžime odpustenie, milosť a lásku Božu, Pretože sme nepriatelia Boží. A po druhé, prečo Mefi si nezaslúžil Dávidovú priazeň? Pretože bol bezmocný. A to platí aj pre nás. Rímanom 5.6. Veď Kristus v určenom čase, keď sme boli ešte bezmocní, zomrel za bezbožných. Slovo bezmocný v tomto kontexte znamená morálne slabý a chorý. Inými slovami, všetci sme neschopní ospravedlniť naše spasenie pred Bohom čímkoľvek, čo by sme urobili. To sa nedá. Nikto si spasenie nemôže zaslúžiť, nikto si ho nemôže kúpiť, nikto ho nemôže vydobiť a zaslúžiť si ho dobrými skutkami. Dokonca Biblia hovorí, že aj naše spravodlivé skutky sú pred Bohom ako špinavé rucho. Hm. Čiže všetci sme bezmocní. Nevieme si pomôcť. A slovo bezbožný v tomto kontexte znamená majúci nedostatok úcty. Alebo zlyhávanie v cteni si toho, čo je sveté. Kedykoľvek ty a ja zhrešíme, jednoducho to znamená, že nemáme dostatok úcty voči Bohu. My si Boha nectíme. Opäť môžeme rozprávať o našom verbálnom vyjadrovaní a našom praktickom živote. Ak prakticky ja hreším a nedám a zostám v ja si nectím Boha. Ja, si ho, ja ho zneúctujem. Zlyhávame v prijavení úcty Bohu, ktorý je svetý. Čiže všetci sme nepriatelia voči Bohu a sme bezmocní. Znamená, že sme hriešni. Nevieme si pomôcť. A môžeme vidieť, že Pán Ježiš obidva tieto aspekty, to, toto naše nepriateľstvo či Bohu a našu bezmocnosť vyriešil na Golgote, keď bol ukrižovaný. Preto v Lukášovi 23 je napísané, keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lepka, tam ho ukrižovali a s ním aj zločincov, jedného správa a druhého zľava. A Ježiš povedal, oče, odpust im, lebo nevedie, čo robia. Potom si rozdelili jeho šaty a losovali o ne. Odpust im, tri, tri myšlienky. Keď ľudia, keď pán Ježiš bol, išiel na Golgot, keď bol, keď bol byčovaný, opľutý, keď niesol to drevo na, na vrch Golgot, množstvo démonov, celé peklo sa zomklo a použilo si ľudí na to, ktorí vykrikovali, tak mu treba, to si zaslúžil. Vede, keď je kráľ, tak nech sa sám postar o seba. Druhým pomáhal, nech, nech sám teraz príde zo z kríža. Množstvo rúhania, množstvo slov nenávisných, pomstitivých, zraňujúcich a to všetko, to celé peklo, to, to démonice z ľudské ústa, ktoré vyjadrovali a spriechali do poslednej chvíle na Božieho syna. A je pravdou, že my potrebujeme rozlišovať, v situáciách a vnímať, čo robí nepriateľ. Ak ja vidím, že ľudia sú používaní, aby ma preklínali, aby zlorečili, aby viem, že to nerobí Svetý duch. Viem, že to je démon z pekla. A viem, že sa mám proti tomuto postaviť a viem, že mám aj citovať Bože slovo. A Biblia hovorí, že žiadna zbraň proti nám účinná neobstojí. My poznáme ďalšie miesta z písma. To je jedna vec, ktorú máme robiť, ale veľa ľudí zostane len pri tom. Že len vyznáva a proklamuje Bože Slovo, čo je dobré rozpoznať a vedieť, ale už nejde ďalej. Tá druhá vec je, že sa nemodlíme za seba, aby my sme mali srdce čisté. Sa modlíme za ľudí a povoláme Božu skazu na ich životy. A Boh hovorí, odpusti. A preto to je tá druhá vec, ktorej máme rásť. Jedna vec je rozpoznať a staviať sa proti duchom, proti demonickým aktivitám. A tá ďalšia vec je rásť tomto. Ja potrebujem milovať ľudí, aby moje srdce nezaurklo. A modliť sa za týchto ľudí, aby poznali Ježiša. Čiže tá druhá vec je modliť sa za seba, aby moje srdce bolo čisté, moje motivy boli čisté, aby som zjavil Kristovú lásku. A po tretie, modliť sa za týchto ľudí, aby poznali pravdu. Viete, kedykoľvek sa modlíme za ľudí, ktorí nám ubližujú, ťažko môžeme byť voči ním zahorknutí a držať si nenávisť voči ním, keď sa modlíme za niekoho. To je fakt. A tak veľa ľudí zostane len pri tom, pri tom prvom bode, ale nejde ďalej. A Pán Ježiš išiel ďalej a hovorí, modli sa za nich. Hovorí, odpustím, Pán Ježiš, odpustím Bože, pretože nevedia, čo robia. Tí ľudia, ktorí pribíjali klince do Ježišových rúk a nôh, boli jeho nepriatelia. Ukrižovali Božieho Syna, ktorý bol bez riechu, ako keby bol kriminálnik. A, a viete čo? Toto boli moje a tvoje hriechy, ktoré pribíjali, tí, ktoré pribíjali tieto klince na kríži. Moje a tvoje hriechy, ktoré klačili tieto klince do dreva. Boli sme Ježišovými nepriateľmi. Ale v ten istý čas sme boli aj bezmocní. Ako to vieme? Pozrime sa na Ježišovu modlitbu. Ježiš hovorí, oče, odpusti im. Prečo? Pretože sú pekní ľudia. Nie. Pretože nevedia, čo robia. Sú bezmocní. Pomôcť sa im sebe. A keď porozumieme odpustenie od Boha, môžeme toto odpustenie potom dávať ďalej. A preto, keď žijeme v nenávisti, v neodpustení, neprežili sme naozaj Bože odpustenie. Potom to nevieme dať ani ďalej. A David hovorí Mefibošetovi, neboj sa, a ideme k tretiemu bodu. Čiže odpustenie je bezpodbienečné, odpustenie je nezaslúžené a tretí bod, ktorý budeme rozprávať, je odpustenie nie je limitované. David odpovedal, neboj sa. Neboj sa, Mephibošet, ja som vám všetkým odpustil. Ja nemám voči tebe hnev, ja nemám voči tebe pomstu, ja nemám voči tebe nenávisť. Pamätáte si ešte jeden príbeh zo Starého zákona, kedy takto jeden človek povedal svojim bratom? Oni sa veľmi zľakli, že im to vráti späť. Bol to Jozef. Oni mu veľmi mu... Jeho... Naj, naj, najviac zranili sme od tých najbližších ľudí. A jeho vlastní bratia ho predali ho, klamali otcovi, že ho zabila divá zver. Mali zlosť, nenávisť voči nemu. A ešte keď povedal, že, že, že mal sny, no tak ho ešte viac nenávideli. Boli plní zlosti, pomstiktivosti, nenávisti voči Jozefovi. A vyvrcholilo to tak, že ho predali do Egypta. A keď sa stal druhý po faraónovi, a keď nebolo jedlo, prišli jeho bratia, tak je napísané, že sa báli. Keď spoznali, že Jozef, začali sa báť. Ale čo hovorí Jozef? Nebojte sa. Ja vám neurobím nič zlého. A toto je Božia láska. Ja vám neodplatím. Ja sa vám nebudem stiť. Mám moc, mám pozíciu, mám, ale to všetko Boh si použil na to, aby ma pripravil. A z minulého týždňa sme hovorili o tom, že Boh si používa ťažké situácie, ťažkých komplikovaných ľudí na to, aby my sme mohli byť zralší. Aby my sme mohli byť viac podobní Ježišovi Kristovi. A Jozef porozumel, nezachoval si žiadnu horko za nenávisť voči bratom. Bol tam určitý proces, kedy sa musel modliť k Bohu, kedy musel volať Bohu a tak ďalej. Ale v konečnom dôsledku vidíme, že sa nepomstil svojim bratom, keď mohol. Vrátim ti a pre, pre tvojho otca Jonatána ti chcem preukázať láskavosť. Ako láskavosť, milosedenstvo, také, aké som ja prijal od Boha, my odpúšťame kvôli Ježišovi, aby jemu bola zdaná sláva. A David hovorí, vrátim ti všetky pozemky po tvojom starom otcovi Saulovi a budeš sa trvalo stravovať pri mojom stole. On sa poklonil, Mefibošet sa poklonil a povedal, čo je tvoj služobník, že sa obraciaš k takému zdochnutému psovi, ako som ja. Tá posledná vec o odpustení je, znaky Božieho práve odpustenia, že nie je limitované. A prečo je to tak dôležité? Niektorí ľudia povedia, dobre, na teraz ti odpustím, čo si urobil voči mne, ale druhýkrát, keď to urobíš, tak už nie som si istý. A tretíkrát už za mnou ani nechoď. Prečo hovoríme o nelimitovanom odpustení v prípade Davida? Čo povedal David Bešetovi Dám ti všetku pôdu, ktorú vlastil tvoj starý otec Saul. Ja ani neviem, či David si uvedomil, že koľko tej pôdy bolo. Už to bolo veľa. A on potom, keď zistil, tak mohol povedať, že dám ti kusok tej pôdy. A veľa ľudí povedal, o, aký úžasný kráľ, aký milosrný. A... Nie, nie, nehoriť, nie, ja ti dám všetko. Všetko, čo ti patrí po starom otcovi Sauli. Saul bol úhlavný nepriateľ Davida. Všetko ti dám. A nie len to. Nie len to, že ti všetko dám. Ale budeš jesť spolu so mnou za môjim stolom. A nie iba na moje narodeniny, ale stále. Stále budeš, budeš môjim synom. Budeš kráľovským synom. Raz mal rozhovor, som chcel povedať, že Petr kusie s Ježišom. Nie. Pe, pe, Peter s Ježišom mal o odpustení a pýtaj a rozprávali o hranici odpustenia. Dokedy máme odpúšťať? A Matúšovi 18 je napísané, ten rozhovor je napísaný. Vtedy pristúpil k tému Peter a povedal, pane, keď sa brat prehreší proti mne, koľkokrát mu mám odpustiť? Či až sedem raz? Ježiš mu odpovedal, hovorím ti nie sedem raz, ale sedemdesiat krát sedem. Veľa biblických komentátorov verí, že židovská tradícia hovorila, že o odpustení trikrát. A teraz prišiel Peter. <háha> ale sedemkrát. To je dvojnásobne viac. To je Ježiš, čo? To som, to som duchovný frajer, teraz ja. <háha> Ježiš na ňu pozrie a hovorí si, Peter, Peter. Nehovorím ti sedemkrát, sedem, sedem ale 70 sedem. 7 a keď Peter začal, zobral kalkulačku a začal rátať, tak sa nedorátal. Pretože to je, keď si zoberieme len 12 hodín za deň, 6 krát 60 minút, to je 720 krát. A, Paul pá, pán Ižnúri, 70 krát 7. Čiže si môžete vyrátať, to je, to je každú chvíľočku. To sa nedá zrátať. Čiže odpustenie nie je limitované. A preto Pavol píše, a buďte k sebe dobrí, milosrdní, odpúšťajte si navzájom, ako aj vám odpustil Boh Kristovi. Milovať ako Kristus. Božia láska agape potrebiť praktizovaná v našom živote skrze moc a pomoc Svetého Ducha, nie skrze naše emócie. Emocie prídu a odídu. Veľa ľudí povie, ja necítim, aby som miloval tohto človeka. A toto nie je biblické. Toto s Bibliou nič nemá spoločné. Pretože milovať človeka znamená, rozhodol som sa milovať ľudí, rozhodol som sa odpúšťať. O odpustenie znamená moje rozhodnutie, ja som sa rozhodol odpustiť. Nerozhodol som sa na základe emócií, emócie prídu a odídu. Slovo odpustiť v tomto kontexte znamená dané zadarmo, nie založené na žiadnej zásluhe toho, kto to príjima. Takže skutočná láska odpúšťa. A odpustenie nie je, je nepodmienečné, je nezaslúžené a nie je limitované. Odpustenie je rozhodnutie našej vole. Nikdy nie je založené na emóciách. Je to rozhodnutie, ktoré robíme z moci Ducha Sveteho v poslušnosti voči Božiemu prikázaniu. Podalšie odpustenie je odozdanie našich práv Bohu. Bohu patrí pomsta, on odplatí. Ja sa zriekam svojich práv, a podávam sa pod Boha, dávam to do Božích rúk a dôverujem Bohu, že Boh bude jednať namiesto mňa. Boh to bude riešiť, Boh to bude, boh bude konať v tej danej veci. Ja sa zriekam v svojich práv. Odpustenie je dôverovanie Bohu, že On si použije dané situácie na svoju slavu a pre naše dobro. Ale odpustenie nie je zabudnutie. Odpustenie nie je tolerovanie priestupku že ja vidím hriech a ho tolerujem, to nie je odpustenie. A odpustenie nie je to isté ako dôvera. Pozrite sa, ak nás niekto zradí, ak nás niekto oklame, ak nás niekto podvedie, ak nás niekto zneužije, my mu musíme zo srdca odpustiť, ale to ešte neznamená, že voči danému človeku máme dôveru. To je niečo úplne iné. Dôvera sa musí získať. A to chce čas. A ak niekedy sa získa. Dokonca, aj keby prišiel daný človek s význaním svojho riechu, dôveru nebude mať hneď. Dôveru si musí opäť získať. To je rozdiel. A odpustenie nie je nemožné. Je možné skrze moc Svetého Ducha. Takže, na záver, pane, je niečo v mojom srdci, kde som danej osobe neodpustil. Držím si hnev a posto horkosť. Prišli sme k praktickým krokom, k praktickému ovocu, čo je Božie odpustenie. A Duch Svety hovorí, no ale to síce hovoríš na vonok, hovorím na vonok, ale vnútri tvoje srdce je plné pomsty, zákernosti, zlosti, pomstichtivosti. A to nie je odpustenie. A Boh dnešný deň chce odpustiť. Boh dnešný chce na 100% chce uzdraviť a vyslobodiť ľudí, kdekoľvek sú, Boh hovorí, nebuďme farizej, pretože Boh skúma naše srdce a Boh vie všetko. A Boha nikto z nás neoklame. Držíme si hnev, pomstu a horko v svojom srdci. Ak je to tak, potrebujeme to dnes odovzdať Bohu. A možno prísť za danou osobou, jej povedať alebo napísať, odpusti mi, pretože som prechoval hnev, prechoval som pomstu, ohováral som ťa, zlorečil som ti, odpusti mi to. Pán Ježiš, keď nás učí o odpustení, tak hovorí, v modlitbe pánov je to veľmi dôležitá vec. Pre Boha odpustenie je veľmi dôležitá vec. A v modlitbe pánovej sa modlíme. Odpust nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vynikom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo ak vy, hovorí pán Ježiš, neodpustíte ľuďom ich prevedenia, aj vám odpustí váš nebeský otec. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani váš nebeský otec neodpustí vaše previnenia. A odpúšťať máme zo srdca. Zo srdca. A každé Božie odpustenie nesie zo sebou ovoce. Ak by Dávid neodpustil, tak robí veľkú párty, keď sa vzomral. A ako končí Dávidov príbeh? Cíba povedal kráľovi, tvoj služobník urobí presne tak, ako mu prikázal môj pán a kráľ. Mefibošet, teda jedával pri Dávidovom stole ako jeden z kráľových synov. Mefibošet bol na druhej strane. Bol Sávolov potomok. Patril k nepriateľskej rodine voči Dávidovi. Bol bezmocný. Dávid ho spravil jedným z jeho kráľovských synov. A Ježiš robí to isté. Pozvanie pre každého človeka. A preto, keď niekto nezažil Božú lásku Agape, niekto sa nestal jeho synom, jeho dcérou, môže to urobiť teraz. Môže prísť Boha a prosiť ho, aby Boh odpustil hriechy, aby vstúpil do srdca. Ak sú ľudia, ktorí počúvajú toto posolstvo a sú poviazaní zlosťou, nenávisťou, pomstiktivosťou, Boh hovorí do tvojho srdca, ja som prišiel priniesť odpustenie do tvojho života. Tá nenávisť, to zlorečenstvo, tá pomstitivosť, tá ťa dovedie do skazy. A preto Boh hovorí, zastav sa. Zastav sa, príď ku mne, ja ti chcem odpustiť, ja ti chcem uzdraviť tvoju dušu, ja ti chcem pomôcť, hovorí Boh. Môžeme sa postaviť na záver, aby sme sa mohli modliť. A Boh hovorí každému z nás. Ak sme na tomto mieste a Duch Svetý ukazuje, že v našom srdci je pomsta, je nenávisť voči danej osobe, Boh hovorí, aby sme prišli k Nemu a prosili o odpustenie. Aby Boh odpustil a očistil moje a tvoje srdce. A teraz si povieš, že ja to neviem spraviť. Ani ja to neviem spraviť, ale Duch Svetý to vie spraviť. Ako pozveme, a Duch Svetý má silu a moc, aby to urobil v tvojom a v mojom živote. Páne, my ti ďakujeme, že tvoje slovo má moc priniesť uzdravenie a vyslobodenie Pane Ježiši Kriste do oblasti odpustenia, do oblasti, kde je horkosť kde je nenávisť, kde je kde je zranenie. Drahý Ježiš, ďakujem ti, že si priniesol uzdravenie, priniesol si odpustenie a priniesol si víťazstvo pre každého, kto sa ti otvorí. A preto sa modlím, Pane Ježišu Kriste, a prosím ťa aj na tomto mieste, za všetkých nás, aby duch pánov vanul, aby odkrýval, aby hovoril, aby jednal, aby si nás posilnil, aby si nás zmocnil, aby sme mohli prísť s Tebe, Pane Ježišu Kriste, a poddať sa pod mocnú Božiu ruku. Boh hovorí, pokorte sa predo mnou. Pokorte sa pod mocnú Božiu ruku a sprotivte sa zlému. A ja vám odpustím a ja vás prevediem. A preto, ak sme tu na tomto mieste a ktokoľvek z nás potrebuje volať Bohu teraz a Duch Svetý usvedčuje moje a tvoje srdce, príď teraz a povedz to Bohu. Povedz Bohu konkrétne veci v svojom srdci a prozu, aby odpustil, každú zlosť, každú nenávisť, každú pomstichtivosť voči danej osobe, ak je v tvojom srdci a v mojom srdci. Pros Boha, aby to spravil na tomto mieste. Prosť.